Zdá sa mi, že som sa im chcela zbližša prizrieť na zúbky. Najmä preto, že mi celé roky dosť zavadzajú v spoločne prepchatej 39-ke. Táto 39-ka to je zážitok. To bolo 10. Zabezpečí, že aby ma dostal. Ja by som sa nenajedol takýmto systémom. No veď, no tak je. To je málo ľudí dnes? To je strašne málo dneska. Asi sa zlakli kamery. Ja by som tu nevydržal tak dlho No stať. koľko sa tak zvykne stať na obed alebo na večeru, povedzme? Taká pol hodina je slušne ešte. Sú aj prípady, že aj hodinu. Hej, A v sobotu, v nedelu, keď prídeme o pol 12, tak sa čaká aj hodinu. No, v sobotu, v nedelu som si myslela, že je menej, že veľa ľudí je doma, takže naopak. možno je najlepšie A prečo? A čím to je? Že cez týždeň jedia možno aj v iných jedálniach v meste? No, aj Alebo... v meste sú rozhádzané, je to, no. A takto sa chodí. Ono totiž to v tom, na začiatku bývajú najlepšie jedlá, vtedy ešte výber, potom ku koncu je už len jedno, tak každý sa snaží dostať medzi tých prvých. A tuto kto býva? To je nejaký iný internát. Čo to je? To ešte patrí k mlynom? Áno, to je súčasť mlynom. A čo to je? To sú manželské internáty, unimobunky. Manželské internáty? Áno. Tí sa majú. Ale tam vidím samú plienku. To je aj s deťmi, alebo ako? Nie, deti sú zakázané. Kde sú deti zakázané? Ich prítomnosť na tom internáte. Nerozumiem tomu. Čiže tí deti sú tu bez povolenia? Viac menej ilegálne. No, Možno povedať proti ak sú, zákazu. tak By tu áno. nemali Ale nie sú tu. Ale ja tak viem, že to sú manželské internáty, kde je povolené bývať s deťmi. Tak to je... Tak to je zrejme mylná informácia. Dajte nám to na papieri. Presne tak. My by sme boli rádi. Keď som pred 20 rokmi študovala a bývala v 6-posteľovej izbe s poschodovými postelami, stolom uprostred, skriňou pre 2 a 2 s niekoľkými sprchami v suteréne pre všetkých 6 poschodí a viac ako 1000 dievčat, bez kuchynských kútov, iba so zatajenými varičmi pod posteľou, ktoré pani upratovačka celé roky veľkoryso prehliadala, bola by som považovala takýto študentský domov za utopický sen. Prekrásne prostredie, moderná architektúra. V tomto bloku bývate však, Jožo? No. Mne sa tu teda strašne páči na tých atriákoch. Tak na balkóne sa aj mne páči. Vôbec zvonku je to krásne. Hej, zvonku je to pekné, zvonka je to trošku horšie. Ono, vymyslené by to nebolo až tak zle, ale jak väčšina vecí technicky je to horšie dotiahnuté, no. No a problém je hlavne vnútri, nie? Zvuk, všetko počuť, Hej, čo by nemalo to sú byť. také steny, že človek, keď je takto prepichne nôž, čiže počuje cez trízby, čo sa hovorí, to je jedna vec. Potom tie sociálne zariadenia sú veľmi biedne, to polovica nefunguje, sprchy sú pokazené a tak. A vôbec viete, pre dvoch by to bolo napríklad pekné, To však je to je taká plánované symetrická aj tá izba. Bývate viacerí? Sú tam traja vždy, no, alebo štyria, keď nie, no, na čierno. Aj 5. To je problém. No tak ja som v prvom ročníku býval normálne, celý rok nás tam bývalo 6, no a boli časy, keď nás spávalo aj 9 na tej izbe. No to sa na stole spala všelijako. To v každej izbu jedného naviac a malo tu byť 7000 ľudí, zrazu tu býva, ja neviem, 10 000, bufety žiadne, alebo je tu vôbec nejaký bufet? Dva. A kedy ich zatvárajú? Jak majú? Oni sa Majú rozdielne prevádzku. Jeden do obeda, druhý po obede. Nakúpy nemáte vôbec nič v okolí, žiadne služby, obchody? Jednu drogériu, kvázi. No tak len, že ona buď preberá tovar, alebo má inventúru, tak to je. Ja som ešte otvorenú nevidel. Typický prejav, keď už teda šíbe ľuďom zo skúškového, teda niektorým meknú mozgy, niektorým... No, to je ono. Poďte sa pozrieť. Ono, keď sa spustí tu na takýto, tak to potom už nemá zvyčajne žiadnych medzi, to už oblejú. Aj dámu v robe. Hej, aj to viem, že išli do divadla dievčatá, že ich obliali, ale čo mi hovorila žena, ona keď robila na študentskej rade, nejaký chlapík si niesol nejakú zápočtovú prácu k sochu, alebo ja neviem, ipak je ten, že ho obliali, teraz mu to úplne zničili. No on už mal posledný termín, tak teraz zúril. Najprv zobral nôž, vybehnú tam ich naháňať po tých balkónoch, potom došiel plačúť na študentskú radu, že aby mu pre Boha dali dáke potvrdenie. A čo sa tu tak najviac traduje, čo mne rozprávali, ale čo vám budem vykladať? No je to výborná vec, hádam si to nejak zrekonštruujme.
Kde je to dobré? Pozor, pripravíme sa, budeme všetci spievať. Šubidudu,